Stredná odborná škola predstavuje typ modernej odbornej školy so širokým spektrom odborov, zameraných predovšetkým na služby, stavebníctvo a záhradnú tvorbu. V areáli školy sa nachádzajú moderné odborné učebne, odborné dielne, telocvičňa, športový areál, turistická ubytovňa a školská jedáleň. Stredná odborná škola na Jarmočnej ulici v Starej Ľubovni má pod vedením riaditeľa Vladimíra Buvaliča významné miesto v reťazci stredných škôl nášho okresu. Jedným zo študijných odborov je aj 5-ročné štúdium na hotelovej akadémii, kde žiaci získavajú množstvo teoretických vedomostí a praktických zručností. Momentálne sa nachádzame v jazykovom laboratóriu. Študent hotelovej akadémie získa komunikačné schopnosti v dvoch cudzích jazykoch, anglickom jazyku a výberom z dvoch jazykov. Je to nemecký jazyk a ruský jazyk. Na našej škole študenti hotelovej akadémie môžu absolvovať rôzne kurzy, ako sú napríklad barmanský, baristický, carvingový a taktiež zahraničnú prax v Taliansku, Nemecku, Grécku a Cypre. Študenti hotelovej akadémie sú aj členmi žiackej školskej rady, kde sa zapájajú do všetkých školských aj mimoškolských akcií, ako sú napríklad Úsmev ako dar, Červená stúžka, Biela pastelka alebo Modrý gombík. Taktiež sa zúčastnili seminára Práva mladých. Pracovné uplatnenie absolventa. Manažer strednej úrovne v stravovacom a ubytovacom zariadení, samostatný podnikateľ v hotelových a reštauračných službách. Kvôli týmto dôvodom je pre mňa aj mojich spolužiakov štúdium na hotelovej akadémii motivujúce, obohacujúce a prínosné, najmä pre uplatnenie v budúcom živote. Študenti hotelovej akadémie zaznamenávajú množstvo úspechov v oblasti výchovy, vzdelávania, športu, kultúry a tvorby projektov. Jedným z významných ocenení bolo aj prvé miesto v sekcii Top turistická destinácia na výstavisku Agrokomplex Nitra v súťaži Mladý tvorca 2014, kde sme získali cenu ministra. Dobrý deň, volám sa Bianka a toto sú Juraj a Klára. Všetci traja sme hrdými študentmi hotelovej akadémie na strednej odbornej škole Jarmočná 108 v Starej Ľubovni, pred ktorou sa momentálne nachádzame. Názov nášho projektu je Srdce a krv Pienin a teraz by sme vám ho radi predstavili. Práve sa nachádzame v priestoroch Červeného kláštora. Červený kláštor, oficiálne Lechnický, bol založený v roku 1319. Červený sa mu hovorí podľa výraznej farby strechy. Jednou zo zaujímavostí, ktorou sa môže píšiť, je to, že tu bol natočený historicky slovensko-poľský film Lietajúci Cyprian v roku 2010. Taktiež sa tu nachádza najstarší slovenský herbár, ktorý založil fráter Cyprian. Pieniny sú kolískou medzinárodnej ochrany prírody v Európe a dá sa povedať, že aj vo svete. Už od 2. storočia pred našim letopočtom slúži rieka Dunajec prostredníctvom drevených plotní, obsluhovaných plotníkmi, ako dopravná tepna pre prevoz tovaru. Až po roku 1950 začalo byť plotníctvo a prevážanie ľudí na tradičných drevených plotiach organizovanejšie. Jednou z atrakcií po splave Dunajca je aj jazda na koči. Teraz vyrazíme splavy Dunajec. Dunajec preteká dvoma štátmi, Slovenskou a Poľskou republikou. Je dlhý 274 km, na Slovensku len 17. My sa budeme splavať z Červeného kláštora do Lesnice. Splav bude dlhý 9 km a bude trvať približne hodinu a pol. Severný Spiš sa môže osobitne hrdiť svojou prírodou. Okolo nás sa nachádza rozmanitá flóra a fauna a taktiež tu môžeme vidieť tri koruny, ktoré tvoria prírodnú hranicu s Poľskom. Ich nadmorská výška je 982 metrov nad morom. Sú spradené s mnohými legendami. Jednou z nich je napríklad táto. Poľská kráľovská rodina obývala obranný hrad pod hrebeňom Zámkovej hory. Počas úteku pred Tatármi vyhadzovala manželka Kinga svoje osobné veci a tak zo zahodenej stužky vznikla veľká rieka, z hrebenia les, z ruženca, mohutné belosné skalné brala a zo zrkadla veľké jazero. A preto považujeme tri koruny za srdce Pienin a Dunajec za ich krv. Momentálne sa nachádzame v Lesnici pri chate Pieniny, kde môžete ochutnať tradičné slovenské jedlá, ako sú halušky a pyrohy. Dobrú chuť!
Thank you.